čo najsrdečnejšie privítala na našom dnešnom slávnostnom kníh. A skôr ako sa presunieme a budeme otvoriť a pokrstiť to naše nové naučiteľné dieťa, dovolte, aby sme nám pozreli krátky kultúrny program. Vážené dámy a páni, vážení hostia, milí žiaci a rodičia. Som veľmi rád, že sa tu dnes stretávame pri otvorení jazyčelového ihriska v areáli základnej školy a že sa môže k vám prihovoriť mene riadovateľa základnej školy. Otvorenie športového areálu pre deti základnej školy s materskou školou a mládež naznačuje jednu z možných ciest, ktorou sa môže, ale aj má, vychovať deti a športu našej obci UVR. Dovolte mi, aby som mene obce Liešťany poďakoval spoločnosti Lidl za vypísanie súťaže Ekohra, ktorej cieľom bolo aj je rozvíjať environmentálnu výchovu a vzdelávanie ako súčasť rozvoja osobnosti detí a žiakov zameraných na povedomie v oblasti separácie odpadov, na vytváranie správnych postojov a správania detí a žiakov životnému prostrediu, na prevenciu pred znečisťovaním a poškodzovaním životného prostredia. Vaša spoločnosť dala šancu aj našej základnej škole získať športovisko pre svojich žiakov. Vyzbierať vyše 100 000 päť priaž bol výkon, za ktorý je potrebné poďakovať hlavne mladým ľuďom, študentom, rodičom, členom obecného zastupiteľstva, obyvateľom obce, ktorí pomohli základnej škole v zbere, a aj tým, ktorí na vlastné náklady odviezli veľkú časť priaž na určené miesto. Vytvorili ste systém, v ktorom sa fľaše zbierali, triedili, fúkali, odvážali a vkladali do automatov v prevádzkach spoločnosti Lidl. Takéto nadšenie pre spoločnú vec je v dnešných časoch málo viditeľné. Bol to začiatok úspechu, ktorému bolo potrebné vložiť ďalšie finančné prostriedky. Investície do športu majú prinášať užitok. Naši dedovia nenadarmo zdôrazňovali, ku grožu treba rozum. Generácie, čo prídu po nás, sa nebudú pýtať na naše diskusie, sny a plány, budú nás posudzovať a možno i súdiť podľa našich skutkov. Preto pevne verím a spolieham sa na príslovečný múdro gazdujúcich hospodárov, že investície vložené do výstavby tohto ihriska boli naozaj tým správnym riešením, čo dúfam, že najviac ocenia tí, ktorí budú túto hraciu plochu využívať, a verím, že poradovník na vstup do jeho priestorov bude vždy obsadený. Rád by som poďakoval aj spoločnosti Campos, jej subdodávateľovi a ich zamestnancom za vykonanú prácu pri výstavbe tohto ihriska. Zo srdca ďakujem vám, milí spoluobčania, vzácni hostia, že svojou prítomnosťou znásobujete význam dnešného dňa, že sa môžete s nami podeliť o pocit oprávnenej spokojnosti z poctivo odvedenej a zodpovednej práce. Chráňme si a vážne tento nový azyl zdravia a relaxu. Srdečne vás všetkých vítam.